Bola som na pochodoch v Bratislave, v Košiciach a som naozaj nadšená, že môžem stáť aj tu v Žiline, v meste, v ktorom som vyrástla a ktoré ma formovalo ako človeka, ako občana. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa tu toľko zišli. Mňa veľmi teší, že to neostalo iba pri Bratislave a iba pri Košiciach, ale že sa to rozšíruje, ten príjemný, tá pozitívna energia a to, že sa chce v tejto krajine niečo zmeniť, že sa to posúva na ďalšie mestá. Pamätám si, ako sme tu zhruba pred 5 rokmi stáli a protestovali proti gorile, alebo ako sme pred viac ako 10 rokmi žiadali lepšie vedenie mesta. Žilina bola vždy mesto, ktoré sa ozvalo, keď tí mocní išli proti nám, verejnosti. A som veľmi rada, že sa ozýva aj dnes. Dnes tu stojíme, aby sme tým najvyšším predstaviteľom štátu povedali úplne základnú vec. Že oni a štátne inštitúcie sú tu na to, aby fungovali pre nás všetkých a že za kradnutie sa trestá. V nás, stredoškolákoch, je všetka tá energia. Ešte nie sme demotivovaní tým, čo sa tu deje. A chceme si vyjadriť vo svoj vlastný názor. A preto sme sa tu predsa všetci stretli, aby sme vyjadrili náš názor ohľadom korupcie, pretože sa nám nikomu z nás sa to nepáči. A my ako študenti chceme ostať v tejto slušnej krajine. My, ako nejaká táto generácia, my nie sme OK s tým, že politici zvyknú napríklad krádnuť. My sledujeme našich rodičov a proste celé roky, to sú desiatky rokov a už aj my 20 rokov, sledujeme, že proste dívajú v správach, ako sa tento štát pomaličky rozkráda. A my tak akože nejako ticho čakáme na to, že to raz postihne aj nás, že aj my raz budeme proste pracovať, platiť dane a tie dane budú neefektívne využívané, tak je to veľmi veľmi znepokojujúce pre nás. Ja by som sa rád po skončení môjho štúdia vrátil na Slovensko. Ale aby som to mohol spraviť, musím sa o zmenu vnútorných pomerov v našej krajine snažiť už teraz. Je veľká škoda, že každý rok zo Slovenska odchádza 30 000 ľudí. Títo ľudia potom chýbajú vo všetkých oblastiach nášho života. A neviem, ani si nechcem predstavovať, ako bude Slovensko vyzerať, keď to takto bude pokračovať. A taktiež je znepokojujúce to, že ako sa nemorálne politici správajú. Že ak my ako študenti chceme vyjadriť nejaký náš názor, tak nás jednoducho ignorujú. Nevedia sa s nami stretnúť, nevedia s nami diskutovať. Za tými študentami je iba ich energia, ich voľný čas, ich túžba niečo zmeniť. Ja si to obrovsky vážim, je to úžasná vec a ja som presvedčený o tom, že tieto akcie nekončia, budú pokračovať a budú sa nabalovať a budú priťahovať ešte viac ľudí, ktorí chcú v tejto krajine žiť a chcú žiť slušne. Pokým predo mnou rozprávali rečníci, tak som sa prechádzala po námestí a pozerala som si, kto tu je. Veľmi ma teší, že ste tu všetky generácie. Veľmi ma to teší, pretože to, čo robia dnes naše deti, robia to aj pre nás, pre rodičov, robia to aj pre svojich starých rodičov. Veľa sa pýtajú ľudia, že má to nejaký zmysel, tá petícia príde to do parlamentu, keď by to mať 100 000 podpisov, alebo 100 000 podpisov je podmienka, aby to mohlo ísť v Národnej rade a ona sa povinná tým zaoberať. A veľa hovorí, že aký to má zmysel, veď oni to odhlasujú jak nejaký obyčajný zákon, ani tam neprídu a nechajú to tak. A všetko to úsilie ostane na zmar, ale neostane, pretože my vidíme, že ľudia sa na Slovensku zobudzajú, hlavne mladí ľudia, ale je jedno, či starí, mladí, ale naozaj každý jeden človek, ktorému záleží na našej krajine, má teraz nádej, že naozaj vieme aj držať spolu a že aj tá petícia môže byť krokom, ako môžeme dať najavo, že nie je nám to jedno. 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 Wow, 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 wow. Naozaj
ale to nie je. Každý jeden z nás by sa mal zaujímať o to, čo sa v našom štáte deje. Iba tak tí, ktorí o nás rozhodujú, nebudú mať takú moc. Pretože najväčšou chorobou v slovenskej spoločnosti je ľahostajnosť. Súhlasíte? Mňa len veľmi mrzí a veľmi ma to bolí, že 21 rokov trvalo, pokým opäť sa začal mobilizovať slovenský národ. Začali to naše deti. A som za nimi, budem ich podporovať, pokým budem vládať. Ja vás prosím, rodičia, podporujte si svoje deti, pretože chránia zároveň aj vás. Chcem, aby naše deti žili v spravodlivom štáte. Áno! Berme to ako našu skúšku dospelosti. Ako skúšku, či obstojíme v demokracii, či si ju vieme a chceme uchrániť.